Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, nezrúcaj, bota, piecka, sebi, ručky v bok, na zimu, nemá sebík, perídu, perínu, tralalala, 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 tralalala. Sebi, a teraz ručky dopredu. A kalin, kalinka, kalinka, neviem, kalin. A teraz ideme. Kolo, kolomlin. Ideme, tancuj, tancuj. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, nezrúcaj, bo tá piecka na zimu nemá sebi, perídu, perídu. Tralalala, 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 trala. Áno, a ideme. Kolo, kolo mlynské, na 4 rínske, koleso sa polámalo a do vody popadalo, urobilo bác. Vezmeme si hoblík pilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, potom sa zatočíme. Tak, a teraz ideme tancuj, tancuj, ruky v bok a zadkom tancuj, a rame... Dobre, guli, guli, ale pôjdeš tak sebi, ramenami hore, hore ramena, hore, hore, takto pozri. Raz a dva, neviem. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúc. Áno, kolo, kolo mlynské, na 4 rínske, koleso sa polámalo. Neviem. Áno, a do vody popadalo, urobilo bác. Hači. Vezmeme si hoblík pilku, zahráme sa ešte chvíľku, sebi, až to kolo spravíme, potom sa zatočíme. Slon, sebi, a nožku cez nožku, hop. Tak, ručky za hlavu. Hlavu, áno. Guli, guli, a guli, guli. A teraz ukážeme sebi, ukážeme neviem. A ukáž svaly. Dobre. Dobre, ideme guli, guli ešte. Kolo, kolo mlynské, na 4 rínske. A sebi, ukáž moje brúško, napapané, veľké. Ukáž moje brúško, moje. Hlava moja deravá, kúkala som do neznáma. Uško moje, uško, sebi, uško moje, uško, nožček maličký, urobil som hapčí. Tak. Brúško, Edi, a ty, povedz. Ty. 3, 2, 1, štart. Ku mne utekaj. A stop. Sebi ukáž, stop. Dolu čupni. 3, 2, 1, štart. Utekaj. A stop. Ukáž stop. Sebi, ukáž stop. Tak. Moja hlava. Chytíme sa v bok. Sebičku v bok. A
Utekaj ku mne. 3, 2, 1, štart. Tam je slon. Ukáž slona. Ukáž slon. A ako robí somárik? Ako robí oslík? A ako robí lev? A ako robí tiger? Ako robí koník? A ako robí rybka? Poď bliž, poď ku mne. A ako robí slon? A ako robí hroch? Ako robí hroch? To neviem teda, jak dělá hroch. No, robí stejne jak prasiatko. Ako robí prasiatko? Sebi. Už on ne. No, ako robí prasiatko? Haló? A ja teba uchytím. A ja teba uchytím. Ako robí prasiatko? Tak. Sebi, a urobíme breakdance? Urobíme breakdance? Tak, ukáž papa, ukáž ahoj. Povedz tu, ukáž taťkovi ahoj. Dobre.